Milá Janka Gajanka, vďaka tvojmu učeniu, vedomostiam a charizme, ktoré odovzdávaš, mi pomohli v mojich 47 rokoch otvoriť oči v mnohých ohľadoch v mojom živote. Spoznávať samú seba, aj môjho manžela, s ktorým sme spolu už krásnych 24 rokov. Mysleli sme, že sa dokonale za tú dobu poznáme a nič extra nové nás už nečaká. Nič extra nás už neprekvapí. Boli sme vlastne šťastní, no napriek tomu sme obaja začali cítiť, že nám vo vzťahu niečo chýba. Ako by sme napriek vlastne šťastnému manželstvu v ňom úplne vyhoreli. Ty si nám otvorila a naďalej otváraš dvere do nového poznania, nových zážitkov a nových nádherných spoločných chvíľ s mojím manželom. Patrí ti moja obrovská vďaka za to, že si vyvrátila moje mylné predstavy a myslenie o tantre. Je asi mnoho spôsobov, ako učiť párovú tantru, no tvoje celistvé učenie, ktoré mne a môjmu manželovi odovzdávaš už niekoľko týždňov, je obrovským prínosom do nášho spoločného života. Je zvláštny pocit a obrovské prekvapenie pre nás oboch, ako veľmi sme si blízki, ako hlboko dokážeme byť prepojení, aj keď sme na daný okamih každý na inom mieste a ako sme to vôbec nevnímali. Cítime, čo sa s tým druhým deje a aké sú jeho pocity, vnímame ich, rozumieme im a vieme si navzájom pomôcť. Zrazu je to všetko také iné. Život sa nám obracia hore nohami, nový život, nové rozhodnutia, vzájomný vzťah, intimný život, vzťah k deťom, nekonečne dlhé rozhovory, nové plány a tak ďalej. Cítime sa harmonicky a pohodlne v našom tele aj v živote. Ako by sme sa až teraz stretli prvýkrát, znova sú prítomné tie povestné mravčeky v bruchu, ako pri prvom rande, ktoré sa však časom vo vzťahu strácajú. A vôbec to tak nemusí byť. Oni vedia zotrvať, tie povestné mravčeky, len ich treba živiť počas života. Dnes už vieme, že takéto pravidelné živenie prináša so sebou povestné vytúžené ovocie, ale pravda je, že je to mega nálož, ktorú sme si naložili a asi aj pre každého, kto si toto učenie zvedomuje. Pre mňa osobne je brutálne ťažké otvoriť sa učeniu tantry, pochopiť, že sa ju učím hlavne kvôli sebe, aby som bola šťastná. Je brutálne ťažké vyhradiť si v bežných dňoch plných starostí a povinností čas spomaliť a venovať sa tomuto učeniu, zosúladiť čas s manželom a oddať sa tomuto celému. Zabudnúť vo vyhranenom čase na okolie, povinnosti, zastaviť sa, vypnúť hlavu, akékoľvek myšlienky a nechať sa len tak plynúť v okamihu prežívania. Celé je to pre nás oboch nové, zatiaľ hodne komplikované na pochopenie, no zároveň nádherné, úprimné a silné, prežívané s úsmevom aj so slzami. Vďaka Janka, že sa nám životné cesty s tebou prekrížili. Plánujeme v tvojom učení pokračovať, pretože žijeme krajšie, naplnenejšie a šťastnejšie. Wow, ďakujem za toto zdieľanie, milovaný, a ďakujem. Toto je to, prečo to človek robí, že sa venuje takýmto veciam. Mnoho lásky.